Dobrý deň všetkým, zdravím vás Jaroslav. Ešte je stále sobota, prvá mesiaci september. A už som navrúsil tie dva otcové nože, ale mám tu ešte jednu chuťovečku, ktorú mi daroval Pepiš, s ktorým som sa zoznámil na tom seminári v Trnave. Pepiš, veľmi zaujímavý človek, troška ukecaný, ale presne vie, o čom hovorí. Je to chlap, ktorý vyrába nože, mi podaroval takýto, on to volá tranžírovací nôž, proste kuchársky nôž. Krásne urobená ručka, tu je jeho logo, nejaké drevo na pinoch, vypodložená ručka nejakou gedesinou, oceľ N690, zakalená kreo na 61 HRC, krásne urobený satín na tom noži. Takže ja som sa tešil na to, som povedal, že mu urobím video, on z N690 má s tým výborné skúsenosti, on je profi kuchár, takže vie, čo tá oceľ dokáže. Ja s N690 mám celkom slušné skúsenosti, proste z toho, čo ja mám odskúšané, viem, že tá oceľ poprvé nemá rada moc ostré uhly a po druhé nemá rada na finiši moc vysoké zrnitosti, to znamená ísť do nejakých kameňov 1-2 mikróny, respektíve podľa FEPA nejaká 8, 10, 12, 15 tisícka. Čiže základ, urobiť tam dobrú mikropilu, kvalitne ubrať ihlu, a tá oceľ preže fantasticky. A čo som mal svoj nôž, ten na šupu dal 25 kg hovädziny, keď sme robili guláše na oslavy, na veľké, čo tu boli v dedine. Bez problémov. Takže, čo možno povedať po onožvi? Tu je fazetka urobená vibru z nejakých maximálne 0,2. Jeden zaujímavý moment. Tu bola veľmi malá plôžka, kde sa bolo možné upnúť zhruba iba 0,5 cm, čiže prvá táto húbka, všetky ostatné sa prispôsobili. Tu na pätke je vlastne ten klin taký široký, takže ja nebudem, aby som zoširoval tu na túto časť, aby som zoširoval fazetu. Zase si tu urobím značku, pokiaľ pôjdem. Takže vychádza mi to niekde sem. Áno. Proste tu je tá fazeta, ten výbrus urobený minimálne 2 až 3 krát hrubší ako zbytok fazety. Ak by som to brúsil, sa snažil nabrúsiť až do konca, tak tu mám fazetu niekoľkokrát širšiu ako na ostatnej časti noža. Takže tuto bude len také šmrcnuté, tuto bude tupé. Ale ako hovorím, mám ďalších 27 cm minimálne, ktoré mi pracujú. Čím budem pracovať? Použijem diamantový kameň na mednoolovenej väzbe 50x40. Možno prejdem na kameň diamant na mednoolovenej väzbe 28x20. Ale s čím určite mám skúsenosti, tak to je liatinová doštička s pastou 7-5 a šmrcnem si to na reznej hrane zo párkrát prírodným kameňom jašma. Takže taký je plán. Vzhľadom na to, že ručka je z krásneho dreva, takže ochrana rukovete.
Znova sa budem opakovať, toto sú centové záležitosti. A nôž je k úcte k tomu nožu a k Pepišovi jednoducho. Ešte si tu aj takto dám. Keby som náhodou mi sa zošmykol kameň, asi vlastne bokom kameňa nepoškrábem tú krásnu ručku. Tak. Vrcholový uhol, ktorý tu chcem, je 40 stupňov. Znamená 20 na stranu. Robiť budem na kazaku. Takže pracovať budem na sucho, vzhľadom na ten finish saténom. Až mi ten olej v podstate s tými čiastočkami kameňa neškrábe tú povrchovú úpravu. Takže budem mať 1, 2, 3, 3 kamene, nastavím si 19,7. Nebudem robiť tým širokým veňovským kameňom, lebo ten je ťažký. Nôž je síce zakalaný na to tvrdosť, akú je, ale môže byť ohraničenie, ale proste tá váha toho kameňa a tenkosť toho noža. Upol som to na 4 húbky, že nôž je upnutý stabilne. Pozriem sa, či mám značku. Rovnako, áno. Jasne. Zrážam si tú hranu, ktorá tu je. Čiže linka, rezná hrana bude taká akurát. A idem na to. Spravím si z tej servitky takú kyšteček. I keď mám aj štetec, originál na to. Strana. Jasné, tu už som sa okamžite dostal na ihlu. Tu v tejto časti, tu ešte nie. Čiže tá fazetka bola možno aj 0,1 milika. Od výroby. Čiže 40 stupňov bude akurát, mohlo by byť aj 42, 43, 44 stupňov. Thank you.
tu sa mi vytvára ihla, na špičke sa mi vytvára ihla. Robím na sucho. Nesnažím sa robiť takto, ale robím dlhé pohyby. Dlhé súvislé pohyby po celej dĺžke. A tým kompenzujem vlastne tú nevýhodu, že mám ústý kameň. Nerobím si jamy. Čistiť pomocníkom. Takto si to, nebudem to robiť kameňom 100 na 80. No a opakujem, radšej si posedím na tomto kameni 50 na 40 o 15 minút dlhšie, alebo aj o 20. Výsledok bude o mnoho lepší. Nerozbijem si reznú hranu, nenarobím si ryhy do tej ocele. Takže toto je základ, ako si to teraz budem formovať. Nič zložité, ani zložité upnutie noža. Takže tu som na ihle, tu som na ihle. Takže pekne si pomaly budem znova častejšie prevracať nôž. Dopracujem sa na ihlu po celej dĺžke noža. Potom sa znova prihlasím. No, takže som späť. S tým úzkým kameňom 50 na 40 vznikal ten problém, že na noži pri tejto dĺžke je v podstate boli tu rôzne hrúbky fazety, takže tu v tejto časti mi to začalo robiť vlastne oblúk. Takže obul som sem predsa len tento 35 alebo 30 mm široký veniev 100 na 80, s ktorým si jednoducho neurobím tie vlny. Už troška esteticky idem aj sem do tejto časti, ale nebudem sa snažiť tam vytvoriť ihlu. Si utieram takýmito obrúskami univerzálne utierky.
Mažem si ho, používam micelárnu vodu. Ako mazivo. No. Celé toto už trvá viac ako 30 minút. Samozrejme hrá tam úlohu hrúbka noža. A dĺžka. No, takže kde som už na... V podstate som na ihle tu nie. Takže na 95% už ihlu mám. Na tom noži bol, ako sa to ručne brúsilo, mierny, proste podbrús. No a to sa hneď ukázalo, že tam môžu vznikať v podstate jamy na tej fazete. Preto tento široký má svoje opodstatnenie. Široký kameň. S ňou aktívne pracuje. Tak. Tu sa opäť ukazuje, že na začiatku nejaký predpoklad práce. No a v priebehu brúsenia len tu nemám ihlu, všade inde mám. V priebehu rúsenia musíte prijať adekvátne rozhodnutie. Samozrejme vplyv na rez by to nemalo. Sa tu ešte pohrám s tou špičkou. Len tá estetika by bola troška iná. Vypnem, si to ešte budem chcieť krásne dopracovať celú tú fazetu. Tak, urobiť to poriadne na tej špičke. No, môže byť, stretneme sa na tej dátinovej doštičke. No, tak som to... Po hodine skoro nejako dobojoval. Veľmi problémová. Vlastne čas bolo toto. Ja by som tu urobil dúľku. Takže tu mi to robilo prehyb rekurvu. Aj na tom
širokom kameni. Takže ja som zobral kameň 160 na 125 a vlastne zrazil som si ešte tú petu, aby som sa dostal do akej takej v podstate roviny. Hej, mám tu nejaký oblúk. Ale v podstate zvýšil som tu uhol na 21 stupňov. Takže mám dokončené kameň 100 na 80, široký 50 na 40, ubratú ihlu. Nárez je už teraz výborný. Takže mám tu otázku lapovaciu doštičku urobenú na tisíckovom šmirgli. Budem používať pastu 7-5 diamantovú. Proste vždycky treba aj na takýchto dlhých nožoch lepšie tam urobiť tú dieročku. Tu vlastne ten zábrus. Ja sa dokážem tým kameňom, každý brúsič sa dokáže do toho dostať. Tak. Diamantová pasta. 7-5, nemnoho. Mám tu nastavený uhol. Aký? 21,5, takže ideme na 20,9. Všetko si začistím. Tu už vlastne mi to neuberá materiál. Tu sa nemusím báť, že pracujem s úzkým kameňom. V podstate zavešťujem si ryhy. Aktívne to pracuje všetko. Takže ja som tu nevedel nič iné vymyslieť. Možno časom tam dám urobiť tú jamôčku. Teraz je to ale také, aké to je. Proste to je riziko veľkých nožov, dlhých. Tretíkrát. Teraz pracujem s voľným zrnom, tej pasty mám viac. Začistujem si ryhy od kameňa 50 na 40, diamantu venev na fenylformaldehydovej SB. Čiže teraz si uberám ihlu.
teraz si uberiem prebytočnú suspenziu noža, taktiež aj z kameňa, z loštičky. Časť toho zrna mi tam zostala vbita do tej doštičky. Podvihnem si uhol o 0,1. Pozriem, čo sa mi robí s rezom. Prišli mi deti. Detičke, natáčam. Čo sa mi robí s rezom? Teda, čo mi robí rez? Rez je tichý, čistý. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Raz, dva. Húbky držia všetky. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Raz, dva. Tak, pozriem si to pod mikroskopom. Podľa toho, čo tam uvidím, ešte prejdem na ten prírodný kameň, alebo neprejdem. Rýhy potom diamante sú. Rez môže byť. Ale predsa ešte len idem na tú jašmu. Takže tu pôjdem na uhol plných 21. Vynulovať. Práca s olejom. Ma dá tomu taký blesk, troška stabilizuje tú reznú hranu. Druhýkrát. Tretíkrát. Určite sa tu dá použiť aj rozsutec. To nie je pochyb. Dva. Tri.
čo mi tam pišti. A škrábe kameň. Dostal sa mi tam nejaký kúštik nejakého materiálu. Som počul, ako to chrustilo. Takže ešte raz. A už je to tichučké. Čo mi to robí s rezom? Je to ten očakávaný výsledok. Môže byť. No, cigaretový papierik, to bude jasné. Rez je tichý. Čistý. No, ešte pohľad pod mikroskop. Musí byť. MASDF, ako sa hovorí. Ešte si to podvihnem o 0,1. Krásne stabilizovalo tú reznú hranu. Dva. Môže byť. Tak. No, ja verím tomu, že tam vymyslím aj to. Dúliečkou postupom času niečo. V tomto štádiu to stačí. Tak. Tak, to je to, čo som vám hovoril, že som sa vedel upnúť len do tejto plôžky. Takže ukážem vám to bližšie. Tak ako sa pohrame so svetlom.
tejto strany. Klobúk dole na takom dlhom noži. V podstate solidný vybrus, solidná geometria. Krásne to cvenží, tam ukropilo. Takže ocel N698. Môžu od Pepiša. No a bude pracovať. Tak, to je pre dnesok všetko. Dneska som zvládol 3 nože. Akurát je toho dosť. Prajem krásnu sobotu.